Posilni ma, Pane, podľa slova svojho. Sily mi dochádzajú, každý krok je ťažký. Ešte chvíľu v tichu a zlomím sa v ňom snáď. Zdvihni ma, potež, buď mi znova stráž. Pozri na mňa, Pane, znova si ma príjmi. Ja som len ten prach, Ty si tvorca silný. Nauč ma zazniesť tú Kristovu lásku. Naplň môj duch jej svetlom a krásou. Ruky mi už klesajú, Bože, v tomto boji. Slzy zmáčali mi líca, srdce sa mi bojí. V zhone tohto sveta, v úzkostiach mojich dní, učíš ma tie pravdy v pokore niesť sní. V temnote a klamstve, v pádoch tohto sveta, ako byť tým svetlom, ktorým žiariť treba. Chcem žiť tak, jak v slove si mi riekol Ty, pevný v Tvojej zmluve, čistý a svätý. Som Tvoj, môj Pane, stvoriteľ môj drahý. Napomeň ma láskou, keď mi chýba nádej. Cítim, že sa blížiš, že sa čas už skláňa. Obmyj ma svojou krvou, krvou vykúpenia. Dúfam v Tvoju spásu, oživ ma svojím slovom. Veď ono je všetkým mojom žití novom. Ešte mnohým veciam nerozumiem dnes, no verím, že ma Ty do prístavu zavedieš. Bolí ma už hruď a nie sily kričať, no Ty moju bolesť dokonale poznáš. Aj keď pery moje len v šepote znejú, Ty rozumieš hlasu, čo hľadá v Tebe nádej. Pozdvihnem zas oči k nebeským vrchom, odkiaľ ide milosť s tichým Božím dychom. Lebo Boh môj bol a navždy zostane v sláve vyvýšenej, v srdci, čo neustane. On svoje deti nikdy neopustí.